Poporodná psychóza. Takú otázku som dostal, tak teraz na to odpoviem. Jasné, mohol by som kecať zase. Sprava, zľava, deficit, toxicita, psychologická trauma a všetko možné. Ale tak tu robím taký náčrt a nebudem do detailu rozoberať, lebo zase to nemá zmysel. Kto rozoberá do detailu hociakú vec, je mimo, milí sa tak, ako sa len môže. To sú napríklad tí, čo liečia autizmus. Oni akurát ťahajú prachy od ľudí, zaoberajú sa, čumia na jednu vec, na rôzne baktérie v tráviacom trakte a idú od toho odvodniť, že teraz také probiotikum za 50 eur, také za 150 eur a podobné hlúposti. A nič z toho nepomôže aj tak, lebo to je iba zápal, mozog je v podstate zlyháva vo vývoji, hej, lebo u decka, kde sa rýchlo mozog rastie, tak tam zaváži každý deň doslova, aj keď je v zápale ten mozog a nefunguje, nevyvíja sa, čiže potom ostane pozadu to decko, hej. Už s tým neurobíte nič, čiže preto ja aj nerobím o tom videa, lebo to budú iba demotivačné videá. Zlepšiť to môžete, ale neexistuje, aby to decko bolo tzv. Normálne, nikdy už. No a teraz na tú poporodnú psychózu. Čo je príčina? Tak predtým, ako to poviem, je tu, že problémy sú už predtým. Tá žena už, tam sú znaky hormonálnej nerovnováhy, nejaké psychickej lability, nejakého divnej formy vnímania, na ktorých veci povedzme, už predtým. Čiže to je stále o tom. Rozmýšľajte dopredu a nie až potom, keď už vám je zlé, keď ste dole. Hej. Takže to je iba na úvod. A potom príčina je čo? No iba tá výživa. Čo by to bolo iné? Decko vyťahá zo ženy za tých 9 mesiacov všetko možné, minerály, vitamíny, energetické zdroje úplne sú vyčerpané u tej ženy. Tuky sú vyčerpané, hej. Čiže mozog nedostáva u ženy to, čo potrebuje, čiže omega 3 napríklad, hej. Ako mastné kyseliny, EPA, DHA. No ale tak je to zariadené, že tie hormóny, kým je žena tehotná, tak to tlačia do decka všetko. A na tú ženu v podstate ako tlačia za limit. Hej. Ale keď sa decko narodí, hormóny zase klesnú a žena pada psychicky dole do psychózy, do skresleného vnímania, do strachu, do úzkosti. Lebo úzkosť je podstata všetkého psychického utrpenia v podstate. Hej. Čiže úzkosť, strach, úzkosť, to nie je, že bojím sa o dačo, ale to je vzorec rozmýšľania a správania a vnímania a tak ďalej. Hej. To už som hovoril v iných videách stokrát. Takže vyživa je základ. A takisto predtým treba do seba obchať. Aj počas toho, aj predtým, aj potom samozrejme, ale hlavne predtým. Na to je treba zabudnúť pred tehotenstvom. No a vyživa čoho? No všetkého. Tukov, proteínu, to je ďalšia vec o tukoch, aj mozog, aj celé telo je z proteínu, z aminokyselín. Aminokyseliny sú stavebné časti proteínu. Aj to decko potrebuje proteín na vývoj. Čiže všetko sa tlačí opäť do decka, kým je v matke. V matke sa doslova rozpadáva tým pádom mozog. A ostatné tkanivá, nervový systém, všetko jednoducho. A výsledok je ten, že po porode pada dole, lebo je to už napoli rozpadnutý človek, hej, vyčerpaný. Pretože už keď predtým, ako hovorím, že má problémy, už predtým má deficit, už predtým nedokáže, povedzme, jej žalúdok vyživovať a tenké črevo, hej, vyživovať jednu osobu, tak potom, keď musí vyživovať dve, tak jak to dopadne? No jasné, priorita je decko, natlačí sa to do decka, tá vyživa,
žena po porode padá dole psychicky, aj fyzicky. Tretí dôvod je prostredie a psychika, samozrejme, lebo toto hrá veľkú úlohu, to vníma. Nie je to príčina zase, ale jasne, kto nemá prachy alebo dajaký, že na to decko bude sama, povedzme, alebo že jej rodičia nesúhlasia s deckom, alebo hoci čo je jednoducho. Tak to vnímanie, ktorým vníma jej mozog, čiže jej nastavenie mentálne, to čo pozná, to prostredie, keď sa, je tam konflikt psychologický s tým, že má decko, tak samozrejme tá psychika, tá úzkosť vznikne, hej, tá myšlienka, tá pôvodná, že nejaká úzkosť, nejaký strach, že nejaký problém je, alebo môže byť. No a keď je podvyživené telo, tak samozrejme tá myšlienka sa akoby rozvinula a hlavne ešte ku tomu, keď je to prostredie a psychika, ako to sociálne prostredie, nazvime to, keď má zle, jej mozog to tak vníma, že bude problém, môže byť problém, nemá tú istotu, tak opäť tá úzkosť preberie kontrolu, zničí v podstate ako normálne vnímanie a premyšľanie a človek padá do psychózy z toho. Čiže aj to, že keď nejaká žena zabije decko po porode, to je také, že malo by to byť trestné, alebo nemalo. No jasné, že nemalo, lebo to je úplne ako už z podstaty veci. Je to jej decko. A druhá vec, ona to nemôže ovplyvniť v tej chvíli jednoducho. Taký strach premôže ju, hej. Taká paranoja, taký blúd v hlave. Takže hovorím, to nie je vedomé, to je jednoducho z extrémneho strachu to zlé rozhodnutie, povedzme. No a potom, to je súčasťou tej psychiky, toho sociálneho prostredia, nejaká psychologická, alebo takto psychická trauma z minulosti. Tam tiež veľkú úlohu hrá. To môže si to uvedomovať tá žena, že toto v nej vzbudzuje ten strach, tie pocity, ktoré nakoniec ju dovedú do psychózy nejakej. Či už je to depresia, alebo doslova halucinácia, alebo ako hovorím, že extrémny strach, nejaká paranoja. Tak môže tam byť aj tá trauma z minulosti. To môže byť, povedzme, takto to ide aj až cez generácie, lenže ten mozog si to nepamätá cez generácie. On je iba tak akoby poprepájaný, tie neuróny sú a ten spôsob rozmýšľania, hej, ostáva cez generácie alebo z detstva. Takže ako ona vnímala rodičov, ako rodičia ju počas vyrastania, no a teraz toto sa v nejakej forme prejaví po porode v jej mozgu a môže si to uvedomovať, nemusí. No a na základe toho bude dajak konať alebo nekonať. Bude sa dajak cítiť. Hej. A opäť, keď tá úzkosť, strach preberie kontrolu, tak to môžeme nazvať psychózou. Čiže celý problém je vyživať pred, lebo s týmto tu bežný človek aj ako s nejakým prostredie, psychika, trauma. No s týmto urobí samozrejme, no ale keď už sa rozhodol fungovať v nejakom sociálnom prostredí a mať decko, hej, povedzme s konkrétnym človekom alebo s konkrétnou svokrou, hej, alebo ja neviem, hej, že v tej konkrétnej rodine, povedzme, tak už s tým nič neurobí. S traumou už vôbec nič neurobí, maximálne pochopiť. Pochopenie, prečo človek robí to, čo robí, je jediná a vlastne najdôležitejšia, ale aj jediná reálna ako forma riešenia a napraví samého seba. Lebo keď človek pochopí, prečo dá čo robí, čo vlastne mu škodí, alebo buď priamo, nepriamo, tak sa to začne hneď akoby rozplývať. Lebo už vie, že prečo to robí, že už to nie je, akože musím to robiť. Neviem prečo, lebo taká som, taký som.
že a od narodenia taký som, taký budem. A ja tam opäť, to je táto kniha, čo som už hovoril a ukazoval stokrát. Fantazijné puto, môžete si pozrieť, to je v podstate tam zhrnuté, to, táto kniha, tak zhruba. Aj keď ja som tam tie veci už predtým, ako vôbec toto som čítal, tak dal dokopy. Lebo tu to hovorí s tým spôsobom. Ja hovorím ešte trochu ináč ako tu, iným spôsobom, takým priateľnejším, bo by som povedal pre bežného človeka oveľa priateľnejším, lebo toto je ťažké na čítanie dosť. Pre bežného človeka, myslím. No a tu takisto, dokonca aj so schizofréniou a so všetkými tými najhoršími to poruchami, lebo to sú poruchy ako myslenia v skutočnosti. Aj tá schizofrénia, to je... A tu takisto spomína príklady, že ako človek, keď pochopí, prečo robí to, čo robí, tak zrazu to nemá problém prestať robiť. Hej. Takže tú traumu bežný psychológ málo komu pomôže, lebo to oni nič nevedia absolútne. Oni sú odveci, rovnako ako psychiatri. Samozrejme, ego majú až tu hore, tak kde na tabuľov, ale reálna pomoc je nulová. Veď sú ľudia s psychickými, na, oni to nazývajú, že choroby, hej, čiže s takou poškodenou, rozhodenou biochemiou mozgu a tela. A psychiatr, alebo psychiatri a kopa ľudí má problém 20 rokov hej, brať tabletky na hlavu. Veď oni, keby ich prestali brať, tak väčšina už by nemohla ako fungovať vôbec, nič. Hej, taký musia byť závislí z toho. Podľa toho samozrejme, že čo verú. Alebo tí psychológovia bežne 5-10 rokov majú nejakých pravidelne nazvime to klientov, čo ku ním chodia a stále sa iba v tých sračkách motajú, lebo to nie je normálne, aby roky, ja hovorím, že rok stačí na všetko, keď do roka ten človek akoby sa nedostal z dačoho, alebo no, rok je cyklus jednoducho, je 365 dní. Keď vidíš, že sa to nikde neposunulo, ale reálne si musí odpovedať. Tak, lebo na ktoré veci jasné trvajú viac ako rok, ale že reálne si musí povedať, či je to dobrým smerom ide, alebo nejde. A keď sa to za rok nikde neposunie, tak nebude chodiť 5 rokov, 10 rokov, hej, s psychologom kecať. To, čo vidíte v amerických filmoch, že tam hej, 10 rokov chodí takto psychologa a psychologičky a rozoberajú svoj deň život. To je blúd, oni tam nič nerobia, oni berú 300 za hodinu, $300, tak jasné, že dvakrát do týždňa si príde na hodinu pohovoriť za 600. No a takých klientov, keď má 20, hej, tak ako zarába dobre. Hej. Takže úplné hlúposti robia ľudia, ktorí pchajú tabletky na hlavu, nekonečné psychologické ako pohovory a diskusie. Ten psychológ prehnosti nula aj tak. Jemu nosíte iba peniaze, ide o to. Nikde vám nepomôže s ničím. Maximálne vám... Lebo s tým vysvetlením, pochopením to minimum ľudí dokáže z vás vytiahnuť doslova, že o čo ide. Ale medzi psychológmi takých je extra málo. A hlavne... A neviem, jak to povedať, že... To musí byť takto. Navodiť umelo, čo sa snažia samozrejme psychológovia nejakú tému alebo niečo z vás dostať. Oni nevedia, čo u vás je. A umelo navodzovať. To znamená, daj iba píchať do vás a otáčať vás správa zľava. Oni vás predpokladajú, že čo to môže byť. Najfunkčnejšia vec
je, že to môže byť hoci kto, váš kamarát, kamarátka, alebo hej, že to je taká láska, hej, to je jedno, že z vás, že začnete mať sami potrebu o tom hovoriť, že nemusí z vás ťahať nič, hej, lebo vtedy to ide prirodzene a vtedy sa to rozplýva. Tak keď z vás takto dačo ťahá, tam je stále ten, čo je napísané, psychologický obranný mechanizmus. Čiže stále vy to poviete aj tomu psychologovi. Ako vy to poviete slovami, ale budete vyberať tie slova, ktorými to poviete. A hlavne sa to nebudete snažiť ako dostať zo seba, že precítiť, že to ide z vás vonku, iba to chcete aj povedať, aj nepovedať. Hej. Takže psychológia je paveda, nemá to zmysel väčšinou. Teraz si to môžem tu už povedať na tomto videu a pohoršiť psychologov, čo to uvidia. Ale kto vám za to môže, že ste hlúpi a neviete? Nikto. Mali ste ísť študovať nejakú túto fyziku a dačo vytvoriť reálne, alebo inžinierstvo, strojné a podobné veci. A nie psychológiu. Psychológiu, každý si je sám najlepším psychologom, len musí mať odvahu. Musí tú úzkosť na biochemickej úrovni potlačiť hociak. Či s cigaretou, či ja neviem, s vínom, alebo s hocičím iným. Alebo výborná, ako najlepšia vec úplne na potlačenie úzkosti je únava, nespanie. Povedzme, po takých 20 hodinách to začína u človeka, že začína ináč. U každého to môže byť trochu iné, jasné, ale že to tak ináč rozmýšľať, tak uvoľnenejšie, že z neho ide niečo iné, bude hovoriť aj cítiť. Hej. Pretože ten mozog je unavený, je povedzme otupený, je ukľudnený, čiže aj tá amygdala, tá úzkosť, ten strach v tom mozgu nebudú tie neuróny tak extrémne silno páliť v mozgu a stresovať vás. A vtedy sa to, akože z človeka začína dostávať to, čo sa má dostávať. Počkajte po 30 hodinách nespania. Už to bude oveľa silnejšie ako po 20. A normálne, že v úzkosti veľké, fóbie, nejaké myšlienky, jednoducho ten mozog, on si ich aj uvedomí v tej chvíli, ale tým, že je unavený, už im nedá takú prioritu. A to je presne o tom, že čím ten mozog viac spáli, tak zároveň on vyhodnocuje všetkému prioritu a keď má veľa energie, hej, ale to nemyslím tej zdravej energie, hej, lebo to je, tam je problém biochemický, ale tak všetko, všetkému dá vysokú prioritu extrémne. No a to je ten problém. Treba potlačiť ten mozog, znižiť úzkosť biochemickou cestou, čo je napríklad aj to nespanie. A potom ten mozog samozrejme iba základné priority bude mať. Čiže už nebude vás zaujímať, že dačo iné je tak, ako ináč, ako by ste chceli a podobné veci. Viete, čo myslím, ako priority, jednoducho máte, mozog už nezvláda sa rozhodovať o hlúpostiach v úzovkách, tak vás nestresuje tým. Jednoducho vám to už začína byť jedno, hej, pri umave. To je napríklad aj to mučenie, deprivácia spánku. To je presne toto, že to človeka, on má síce prioritu, vie, že nemá dačo prezradiť, povedať, hej, ale tým, že nespí, tak ten mozog to už vyhodnotí, že dobre hovorím, lebo priorita je spať a nie dačo nepovedať, hej. Čiže takto treba riešiť veci. Aj tu poporodná psychóza. Vyžívaj základ predtým, a predtým nie týždeň, mesiac, hej, ale rok. Povedzme, rok je cyklus, takže rok najmenej.
A hovorím, treba mať dobre trávenie, čiže nie, že iba zjem dačo zdravé, ale či sa to aj vstreba, či to vidno na koži, či sú na nechtoch, že tvrdé, na vlasoch, na kvalite, oči, aké sú, či nie sú dosivá, či sú biele, na kvalite zubov, či sa nerobia zubné kazy, dých, že, či tam, či sa trávi dobre žalúdok, žalúdočná kyselina, či sa tvorí, alebo aspoň teraz už keď kopa ľudí netvorí, tak ten beta-NHCL bráďa. Jednoducho, čím lepšie telo treba mať pred tehotenstvom, tým väčšia šanca po porode, že nebude psychóza a nebude nič. A by sa mala žena ešte lepšie cítiť práve. Lebo tam zase iné hormóny sa glučujú. A zase iná forma toho fungovania by mala nastať. A keď nenastane, tak prečo? Že telo je vyčerpané, nevládze, nedokáže to tvoriť. Disbalans je tam hormonálny a problémy. Takže toto bolo v skratke, aj keď to je dlhé už koľko, no opäť cez 20 minút. Ja sa čudujem, že ak tak hovorím dlho, lebo sa mi to zdá, že hovorím 5-6 minút, ale je to cez 20. No ale som rád aspoň, že dajký obsah. Snaď dačo nové ste počuli teraz, lebo ja mám stále mám ten pocit, že nič nové nehovorím. Takže dúfam, že ste dačo nové počuli. To je všetko.